Nechcem byť veľmi dotieravá, ale ako to vyzerá s vašimi financiami? Vedeli by ste povedať, koľko máte teraz v peňaženke, koľko máte na účte? Na čo presne ste napríklad minuli peniaze v priebehu víkendu? Podľa mňa ten najväčší zlozvyk je, že máme neporiadok vo financiách. Jednoducho nemáme jasnú predstavu, kam peniaze idú. Nerobíme si možno nejaké prehľady. Odborne sa to nazýva finančný plán. Pokiaľ ten finančný plán nemám, tak jednoducho mám možno, že taký väčší chaos v osobných financiách. Nemám spočítané príjmy a výdavky a tým pádom ani neviem, aký priestor v rámci toho svojho rozpočtu mám. Hovorí Maroš Ovčarik z Finančného kompasu a svorne s ním súhlasí aj finančný poradca Marian Bulík. Asi najzákladnejší je ten, že netušíme, kam naše peniaze každomesačne odchádzajú. Nepoznáme detailne, aké sú naše mesačné výdavky. Poviem príklad, ak niekto za posledných 10 rokov zarábal, povedzme 800 eur v čistom, tak za posledných 10 rokov zarobil 100 000 eur. Naozaj veľká suma na to, aby sme netušili, čo všetko sme si za to kúpili, okrem bežných vecí, ktoré máme každý. Viete, čo je zaujímavé, že náš rozpočet veľmi často neruinujú veľké veci, ale práve naopak. Ľudia si myslia, že maličkosti majú malý vplyv na rozpočet, avšak keď to spočítajú, tak to dokáže byť o mnoho viac, ako si myslia, rôzne kávičky alebo kino. Dokážu urobiť stovky eur mesačne a ak je to veľká suma voči tomu, čo zarábame, ľudia sú prekvapení a veľmi rýchlo sa to snažia znižovať. Ako sa hovorí, stokrát nič umorilo aj vola a stokrát nič vie prevetrať dokonale aj našu peňaženku. Prečo o tom hovoríme? Prečo vyťahujeme naše finančné zlozvyky? Podľa najnovšieho prieskumu agentúry Focus sa finančne cítime najlepšie od krízy spred 10 rokov. Hovoria o tom aj ekonomické údaje. Napriek tomu ale stále nemáme peňazí na zvyš. A nejde vždy len o výšku príjmu. Často to spôsobuje aj naša finančná nedisciplína. Tak sa vás dnes ráno pýtame, máte aj vy nejaké finančné zlozvyky? Ozvite sa na Facebook Rádia Slovensko alebo na slovensko@rtvs.sk alebo skúste SMS-ku na číslo 7773. Rádio Slovensko, dobré ráno. Dobré ráno, Slovensko. Dobré ráno, Slovensko. Čo sa nemení, je slabá disciplína Slovákov, to znamená, ak aj vedia o tom, že by mali niektoré veci robiť, nedokážu sa k tomu v úvodzovkách dokopať. To sú skúsenosti dlhoročného finančného poradcu Mariana Bulika, ktorý naozaj disciplínu má, veď to má v náplni práce, ale ten, kto ju nemá, možno, že aj pre rôzne finančné zlozvyky. Práve o nich dnes ráno hovoríme. Jeden z najväčších je aj ten, že nedokážeme jednoducho cieľene šetriť. Aj o tom už o chvíľočku v ranej téme. Lucia Cibiková a Ivana Ilgová vás šetriť nebudú a pustia na vás aj po 6. dobrú hudbu a dúfam aj dobrú náladu. Príjemné vstávanie. Rádio Slovensko. Rádio Slovensko. Girls Like You a Maroon 5, teraz o 6. hodine 9. minúte. Dobré ráno, aký je môj zlozvyk, píše Martina z Košíc. Odkladám si všetky účtenky, idem tým na nervy celej mojej rodine, ale vy to máte, Martinka, práve že výborne naplánované, lebo toto je jeden z najväčších zlozvykov, že si nerobíme poriadok a neodkladáme a vy to robíte, takže fajn, chválime vás za to. A Ivan z Luky nad Váhom, keď sa s matkou vyberieme na neplánovaný výlet a začneme vo veľkom nakupovať, až do vás zistíme, čo sme všetko vlastne ani nepotrebovali. Áno, áno, niekedy sa to stáva, že nás tie nákupy prevalcujú a práve preto je fajn finančná disciplína a možno niekedy aj nejaké šetrenie si na nákupy. Presne, ako hovorí napríklad aj Maroš Ovčarik z Finančného kompasu. Keď sme sa Slovákov pýtali, že či si odkladajú nejaké peniaze z výplaty, tak veľká časť Slovákov tvrdila, že si odloží len vtedy, keď niečo zvýši z výplaty. Čo je samozrejme problém, pretože všetci vieme, že keď peniaze na účte sú, alebo v peňaženke sú, tak sú skôr mínu, ako keby tam neboli a časť tých peňazí by bola niekde na nejakom sporiacom účte alebo na nejakom inom produkte mimo bežného účtu. Aj finančný poradca Marian Bulík má podobné skúsenosti. Chybou, ktorú ľudia robia, je, že si sporia len sporadicky, keď im niečo na konci mesiaca zostane. Pritom by si mali sporiť pravidelne, pevnú sumu a vždy hneď po výplate ideálne trvalým príkazom odviesť na sporiaci účet, kde sa im to bude kumulovať a vytvoria si tak chýbajúcu bežnú rezervu. Kto šetrí má za 3, tak sa hovorí, nikto však nevraví, že máme jesť suché kvorky a po výplate nekompromisne dávať bokom aspoň polovicu. Menšia pravidelná suma, to sa však dá zvládnuť a v prípade potreby, ako by ste našli. A čo detské rozumy, ako to vidia so šetrením? Podľa mňa je to dobré, lebo si môže našporiť na niečo, čo proste chce a nemá na to v tú chvíľu ten daný počet peňazí. Aby ste si už na niečo sporili? Áno, na 2 videohry do PlayStationu.
na počítač, ktorý mi potom kúpil oco. Peniaze mám odložené. A použiješ ich na niečo, o čom snívaš? Kúpiš si bežecký stroj do izby. Peňazí podľa prieskumov nemáme na zvyšok, si sa finančne cítime najlepšie za posledných 10 rokov. Máme ale kadejaké finančné zlozvyky. Aké sú tie vaše, ktoré vám vedia poriadne prevetrať peňaženku? Facebook Rádia Slovensko, SMS-ky 7773 alebo slovensko@rtvs.sk. Rádio Slovensko, dobré ráno. Z Rádia Slovensko pekné ráno, 6 hodín 35 minút. Šetríte si, dokážete si niečo odložiť, dokážete mať prehľad o tom, čo všetko je vo vašej peňaženke, alebo na účte, alebo za čo ste vydali práve včera nejaké peniaze. Dnes ráno hovoríme aj o finančných zlozvykoch, pretože práve tie sú aj podľa odborníkov často za tým, že nemáme celkom jasné, čo s našimi peniazmi sa deje a že ich nemáme doslova do písmena nazvíš. Ale ako píše Radka, aj keď šetrím, tak tú slávnu polročnú rezervu nevytvorím, aj keby som akokoľvek čarovala, vždy sa nájde niečo. Ide zima, treba čižmy. Keď chcete také, ktoré by boli aspoň do konca sezóny, stoja cirka 10% z príjmu a ten ďalší v domácnosti asi bude v sandálikoch. Prídu Vianoce a tak stále dokola. Ak máte nejaký finančný zlozvyk, tak nám o ňom dajte vedieť. Možno je to práve taký, o ktorom ani neviete, že vám vyprázdňuje vašu peňaženku. Napríklad také zachraňovanie rodinného rozpočtu s potrebnými úvermi. Keď sme sa pýtali ľudí na to, že či si myslia, že je normálne požičiavať si na spotrebu dĺžičku vo výške 1000 eur, tak veľká časť ľudí povedala, že áno, že to považuje za normálne, zároveň používanie kreditnej karty a tak ďalej. Také tie najdrahšie formy požičiavania. Už len to samotné vnímanie je také zaražajúce, že veľa ľudí si myslí, že je to úplne v poriadku a normálne, a samozrejme, že keď si to myslím, no tak často potom siahnem. Nielen Maroš Ovčarik z Finančného kompasu, ale aj poradca Marian Búlik pred týmito typmi úverov ľudí vystriha. Na čo ich vždy upozorňujeme je aj to, aby nevyužívali extrémne drahé úvery, ako sú kontokorentné úvery, čiže mínus na účte, alebo spotrebné úvery, alebo nákupy na splátky, pretože sú to jedny z najdrahších úverov na trhu. Môžu mať úročenie 15 až 20% ročne. A prečo si ľudia vlastne stále berú takéto pôžičky, ktoré riadne preplatia? Média, reklamy, okolie, ktoré vidíme a vnímame, nás vedie k tomu, aby sme si dovolili kúpiť, aj keď na to nemáme. A že splácať je jednoduchšie ako sporiť. Ono naozaj je jednoduchšie splácať ako sporiť, avšak výrazne drahšie. Svoju finančnú situáciu podľa najnovšieho prieskumu agentúry Focus vidíme najlepšie za posledných 10 rokov. Tretina opýtaných je spokojná, polovica to má neutrálne a len 15% ľudí ju vidí ako zlú. Aj napriek lepším príjmom však tvrdíme, že peňazí nemáme na zvyš. Je to skutočne o zlej disciplíne? Aké sú vaše finančné zlozvyky? Dajte nám vedieť. Začiatok školského roka je síce za nami, peňaženky rodičov už možno aj vykrvácali, výdavky na deti sú naozaj bez debaty veľká položka vo finančnom rodinnom rozpočte. Deti naozaj vytvárajú mesačný náklad, môže byť rádov až v stovkách eur, preto si myslím, že príprava napríklad na prváka by mala začať minimálne rok predtým. Ak si dokážeme odložiť 50 eur mesačne rok predtým, ako ide školák do prvej triedy, máme celú sumu 600 eur na to, ktorá v priemere stojí prvý rok prváka v škole. Aj s finančným poradcom Marianom Bulikom sa dnes pozeráme na naše najčastejšie finančné zlozvyky. Aj fakt, že neuvažujeme dlhodobo, môže spôsobiť, že školské výdaje bývajú často v septembri naša nočná mora. A keď už je reč o deťoch, ako to vidia chlapci s hospodárením? Keď budem potrebovať niečo, no tak môžem z nich minúť polku, ale keď ich nebudem potrebovať, tak nebudem mieť na nič. A čo by si mohol tak urobiť s tými peniazmi, ktoré neminieš? Necháš ich len tak? Niekde v pančuche? Nie, odložím si ich do banky alebo niekam. A do banky je dobre si odkladať peniaze? No, podľa mňa je to dobré, lebo proste človek ich nemá proste rozmotané hoci kde, tam ich má a proste má ich na jednom mieste a môže si ich prísť, vybrať určitú sumu, ktorú potrebuje. V základe nemať rozmotané peniaze, je vám to teraz úplne jasné. Môj najväčší finančný zlozvyk, píše nám Juraj, ako väčšiny Slovákov je pracovať za nízku mzdu, takže sa mi nemôže stať, že by som mesačne utratil niekoľko 100 eur za návštevy kina a kávičky. Na Slovensku žijú dva druhy ľudí, normálni a špekulanti. Normálni chodia na dovolenky, menia každé 2 roky auto, stravujú sa v reštauráciách a špekulanti špekulujú nad tým, ako prežiť od výplaty k výplate.
Podľa nového prieskumu agentúry Focus vnímajú Slováci svoju finančnú situáciu najlepšie od krízy spred 10 rokov. Stále ale mnohí nemajú peniazy na zvyš. Aj preto, že nás o peniaze oberajú finančné zlozvyky ako neporiadok vo financiách, drahé spotrebné úvery a to, že si často nič nešetríme. Máte aj vy nejaký finančný zlozvyk, ktorý vám robí ozaj poriadny prievan v peňaženke? Dajte nám vedieť. Naďalej Facebook Rádia Slovensko, SMS-kové číslo 7773 alebo mailová adresa slovensko@rtvs.sk. Rádio Slovensko, dobré ráno. Dobré ráno, Slovensko. Dobré ráno, Slovensko. Pracovný deň už je v plnom prúde, tak pracujte, zarábajte a uvažujte, ako s peniazmi aj naložíte. Porekadlo hovorí, že keď je žatva, mali by sme napĺňať svoje sýpky. To znamená, ak máme prácu, ak máme príjem, ak sme zdraví, mali by sme sa snažiť čo najviac vytvárať svoje úspory, budovať majetok a čo najrýchlejšie sa zbavovať úverov, predovšetkým tých zlých, drahých. Toto nám radí finančný poradca Marián Bulík. Áno, máme finančné návyky, máme aj finančné zlozvyky a práve o tých dnes ráno hovoríme. Ponúkneme inak o chvíľku aj príklad, ako má vyzerať naozaj prepracovaný finančný plán. Už o niekoľko minút pozdravujeme a naďalej príjemný pondelok. Rádio Slovensko. Rádio Slovensko.